Witam na konferencji po meczu GKS Tychy kontra GKS Katowice wygranym przez gospodarzy 9-1. Poproszę o meczowy komentarz wraz z wyborem najlepszego zawodnika meczu. Najpierw trener gości, pan Robert Spisek. Také celkové zápasy, že sme sem s tým, aby nebol dvojciferný výsledok, čo sa nám aj podarilo. Je to veľmi náročné pre náš tým, ktorý je mladý a máme malý počet závodníkov. Máme v podstate 5 obrancov, ktorých nevšetkých vyťažujeme rovnako a takisto tie 3 útoky, ten tretí útok ani nepočítam. To v podstate máme len preto, aby si prvý, respektíve druhý útok odpočinul. Takže s týmto tímom toľko byť pod tlakom je veľmi náročné potom dodržiavať a nerobiť taktické chyby, ktoré sme dneska urobili, ale nie toľko ako v minulých zápasoch. Čiže ja hodnotím ako hru ako lepšiu než v minulosti, ale je stále ešte hlavne od tých hráčov, ktorí sme priniesli sem, aby pomohli. Očakávame ešte viac, väčšie majstrovstvo hokejové, áno, čo zatiaľ nie každému sa darí. Jednak aj doľahla na chlapcov únav a zajtra dáme chlapcom úplne prvýkrát úplne voľno. Nemáme tréning, oddychnúť si, trošku si to v hlavách usporiadajú a pripravíme sa na ďalšie zápasy. Samozrejme, naše mužstvá sú z tej dolnej časti a s nimi chceme byť úspešní, čo sa nám doteraz nepodarilo. Toto mužstvo Tychy je jedno z top tímov v Poľsku a samozrejme s takým zdravým rešpektom a niektorí až s nezdravým rešpektom nastúpili do toho zápasu a tí mladí chlapci potom urobili aj dosť veľa chýb, ale podržal nás v tých kritických situáciách viackrát náš brankár a jeho hodnotím aj za najlepšieho hráča zápasu. Dziękuję. Asystent trenera gospodarzy, pan Krzysztof Majkowski. Od początku do końca mieliśmy pełną kontrolę nad tym meczem. Zagodziła nas dzisiaj troszeczkę skuteczność, ale byliśmy też z drugiej strony regularni w każdej tercji, strzeliśmy te 3 bramki. Zasłużone nasze zwycięstwo, najlepszy zawodnik Nikolas Besz. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękuję za udział w konferencji. Zapraszam na kolejny mecz GKS-u Tychy, który odbędzie się 30 grudnia z Ciarko Sanów. Do zobaczenia. Dziękuję. Dziękuję. Dziękujemy. Do widzenia.